Piatku vychádza marcové číslo časopisu Naša žilinská diecéza. Koncom januára navštívila našu diecézu skupina kňazov a laikov, ktorá spolupracuje so Slovenskou katolíckou misiou v Londýne pod vedením Tibora Borovského zo žilinskej diecézy. O pastoračných prioritách v Anglicku sme sa porozprávali s biskupom Alanom Hopesom a Donom Cadberom. Namiesto siahodlhých analýz súčasnej spoločenskej situácie prinášame autentickú výpoveď manželov Valaškovcov z Brezian. Aj vy sa môžete stať misijnou rodinou v príprave na národný pochod za život. Čo znamená prijať toto poslanie, sa už dočítate v našom časopise. Kto by nechcel vyrastať v šťastnej harmonickej rodine plnej radosti, vzájomnej úcty, obetavosti? O ceste k dobrému manželstvu hovorí rubrika Fatimské jubileum. Tento rok si salesiánska rodina vo svete, na Slovensku i u nás v Žiline pripomína už 200. výročie narodenia svätého Jána Boska, otca a učiteľa mladých. V rubrike Deň S sa dočítate o rôznych aktivitách, ktoré sú súčasťou príprav na veľké výročie, ktoré bude 16. augusta. Divadlom, ktoré založil pred 20 rokmi, prešlo množstvo mladých. Nechce byť lacný, snaží sa ponúkať kvalitu. O umení, ktoré by malo povznášať človeka, nám porozprával režisér, autor a umelecký vedúci divadelného klubu Makovice Jozef Abafi. V nezabudnutom svetle si pripomenieme výnimočného kňaza a národovca Štefana Závodníka. Zaslúžil sa nielen o rozvoj včelárstva, ovocínárstva, ale aj nedeľných škôl, remesiel, hospodárskych a finančných spolkov a cirkevného života. V časopise nechýbajú pravidelné rubriky Kam na výlet, Detský kútik, Recepty sestry Kristíny a v rubrike Dvaja z jedného páru vám predstavíme manželov Kondelovcov zo Žiliny, ktorí pre vás pripravujú rubriku Manželská STKčka. Prajeme vám pokojné čítanie.